Nachádzame sa v starej tržnici s Darou Rollins, ktorej gratulujem za úžasnú akciu. Ako sa cítiš ty? Ja sa cítim fantasticky. Ja som ráda, že ma sem pozvali, som ráda, že som tu bola a budem ešte radšej, keď to bude môcť byť aj budúci rok. Čo hovoríš na tú kapacitu, že sme to naplnili úplne kompletne? Vôbec ma to neprekvapilo. V podstate som s tým počítala, pretože si myslím, že Bratislava proste žije. A chystáš do budúcna nejaký featuring so svojím partnerom Rytmusom? Určite si myslím, že sa tomu asi tak nejak nevyhneme, pretože to bude asi také prírodzené vyústenie našich životov spoločných. Ale v podstate to nemáme nejak v pláne. Keď sa stane, možno za mesiac, možno za rok. Super, ďakujem pekne za rozhovor. Prosím, čaute. A akurát sa skončila fakt úžasná akcia, stojím tu s jedným z organizátorom, s Francenom Bauerom. Ako hodnotíš ty ako organizátor tvoju akciu? Vieš čo, strašne pozitívne, sme totálne radi, že prišlo veľmi veľa ľudí. Dokonca sme mali v deň akcie celú akciu vypredanú, čo sa nikdy na našej univerzite nestalo. Vždy sa ešte na bráne predávali lístky, teraz sa proste nedalo. Bolo ďalších, typnem si povedať, že možno 1000 ľudí, ktorí chceli ísť donútra, ale už sa nedalo. Jednoducho kapacita bola obmedzená, ale fakt kvalitná akcia. Ľudia boli očividne spokojní. Chystáš nejaké ďalšie akcie v blízkej budúcnosti? Vieš čo, určite áno, síce my to máme obmedzené na univerzite, že môžeme robiť jednu za semester, ale uvidíme, či sa nám podarí ešte spraviť také nejaké menšie, ale určite beánie budú a jedno s druhým. Super, tak sa vidíme, držíme palce, čau. Čauko. Čau. Po skvelej akcii tu stojím s Majkom Spiritom, a ktorého sa opýtam, ako hodnotíš túto dnešnú akciu? 9,5 z 10. Čo tomu chýbalo? Bolo to skoro dokonalé a nič ani dokonalé, takže tam preto ten polbod dolu, možno trošku ten zvuk, ale tu ide o ten, skôr ten priestor, že nebol akože akustický a tak, ale dúfam, že si to ľudia užívali a som si to užíval tiež a bolo to vynikajúce. A z nového človeka nový Zlatý Slavík, ako hodnotíš svoj postup v kariére, lebo ide ti to fakt závratne hore? Veľmi sa tomu teším. Teším sa na každý ďalší koncert, je to super, v každom klube, kam prídem, sú ľudia skvelí, vytvárajú mi výbornú atmosféru a dúfam, že to pôjde stále ďalej a ďalej takto, jak to ide minimálne. Čiže môžeme sa tešiť aj, že so svojou legendárnou crew ešte veľa toho dáš, hej? Presne tak, všetko sa vlastne teraz iba začína vo veľkom, takže plánujeme neprestať robiť 100% kvalitný hip-hop a hudbu pre ľudí. Super, díky moc.